Keby som bol cúval, tak som asi rýchlejší. Zmenil by som to na ten predný náhon, ale bolo to, čo vám poviem, bolo to... Nechcem nadávať, nechcem byť vulgárny, bolo to zaujímavé. Blato, voda, olej, hmla. Myslím si, že neviem, čo dodať. Ako podmienky pre traktoristov, nie pre pretekárov, ale tak dobre. Mali sme ich všetci rovnaké, takže... Podstatné je to, že sme tu hore. Výsledky ešte vám neviem povedať. Určite som robil, čo môžem, určite áno, ale rýchle to nebolo, takže bohužiaľ s týmto autom sa nedá v takomto počasti zajazdiť niečo rýchle. Z šipších samochodov BMW včerajšieho dňa. Tak, proszę państwa, to najszybszy samochód BMW po včerajším dňu. Thank you.
ešte sa rozdýchávam, ale na to, že som tu prvýkrát a včera sa trénovať nič nedalo, jedine bláznostva a nič iné, lebo včera to nemalo s normálnymi podmienkami nič spoločné. Dneska ráno bláto, špína, prach, ale sucho, takže sa dalo niekam posúvať. No a na to, že som tu prvýkrát a je to, nie je to ťažký kopec, ale je to ťažký kopec na brzdné bohy, na brzdné body a to treba viackrát absolvovať, tento kopec. Som tu prvýkrát a posunul som sa od včerajšieho rána o 20 sekúnd, takže ja som nadmieru spokojný, čo sa týka Slovensko trieda prvé miesto, čo sa týka medzinárodné trieda prvé miesto, Poľsko prvé miesto, takže viac som robiť už nemohol.